Tablety na základnej škole, 3. lekcia. V nej si ukážeme, ako sa pracuje s aplikáciami. Aplikácie, ktoré budeme používať, sa nachádzajú v tejto spodnej lište, sú vopred predinštalované, takže momentálne ešte nejdeme nič inštalovať, ideme len využívať to, čo je už v tablete nainštalované. Kliknutím na túto šipočku sa nám zobrazia aplikácie, ktoré sa dajú priamo spúšťať. Tieto aplikácie vlastne nám usnadňujú prácu s tabletom. Nájdeme tu odkaz na internet, odkaz na poštu, mapu, Polaris Office sme nainštalovali, to je vlastne Office do tabletu na písanie, S-poznámku, veľmi vhodná na písanie poznámok, keď človek niečo potrebuje si rýchlo poznačiť, tak si to tu môže zaznačiť a uložiť. Ďalej tu máme prehrávač na hudbu, prehrávač na videá, svetový čas, odkaz na známy prehliadač YouTube videí. Takže plánovač, môžeme si naplánovať nejakú udalosť, kde čo kedy máme spraviť, poznačiť si pri nejakom dátume. Jednoduchým podržaním prsta zadáme názov toho, že čo chceme v ten deň vykonať 37. Chceme ísť do kina, tak si napíšeme do kina, uložíme si to. Udalosť bola vytvorená a vlastne potom následne v kalendári si môžeme prezerať udalosti a takto si plánovať napríklad týždeň. Je to tiež hodná pomocka pri výučbe, kde si môžeme naplánovať dopredu, ktoré dni čo chceme robiť a takto to rýchlo si nájdeme, že čo chceme použiť na danej hodine. Ďalej, veľmi dobrá aplikácia je fotoaparát. Nájdeme ho na tejto pracovnej ploche. Fotoaparát sa zapne jednoduchým čuknutím. Čuknutím na skratky a ich podržaním ich môžete upraviť. Dáme OK. Môžeme buď točiť video alebo fotiť. Tento Android tablet dokáže točiť aj videá. Teraz vyskúšame spraviť fotografiu. Takže, teraz máme zapnutú prednú kameru. Teraz vidíme stôl. A môžeme si odfotiť napríklad tento banán. Jednoduchým stlačením tlačítka si odfotíme banán. Môžeme sa pozrieť, ako sa nám fotka podarila. Takto si môžeme fotiť a využiť tablet napríklad v prírode, kde môžeme fotiť rôzne pamiatky a žiaci veľmi radi kamerujú a fotia rôzne atrakcie, ktoré okolo seba vidia. Takže je to veľmi využiteľná časť tabletu. Teraz je veľmi populárne selfie, takže treba si dávať pozor, aby deti nezačali viacej fotiť seba ako to, čo majú za úlohu. Ďalej si ukážeme ešte v nastavení kamery. Okrem toho, že tento Android tablet disponuje zadnou kamerou, ktorá sa nachádza tu, má aj prednú kameru. Táto malá bodka je tá kamera. Táto malá bodka. Môžeme si jednoduchú kameru otočiť kliknutím na túto ikonku. A teraz vidíme, že máme záber na plafón a kameru, ktorou natáčam toto video. Opäť sa dostaneme na zadnú kameru stisknutím tohto fotoaparátu a znova sme sa prepli na prednú kameru, kde teraz môžeme fotiť stôl. Toto by bolo ku kamere. Video sa zapne potiahnutím prsta
a prepnutím na videá môžeme robiť video snímky, čiže videá. Režim nahrávania sa dá nastaviť normálny, limit pre e-mail, to znamená, že bude redukované to video, nebude mať tak veľa megabajtov. Sú tu rôzne efekty, ďalšie nastavenia, nahrávanie seba samého máme vypnuté, blesk vypnutý, režim nahrávania normálny, efekty žiadne, teraz nemáme rozlíšenie 320, rozlíšenie môžeme nahrávať až do 1280x720, čo si myslím, že je pre sociálne siete, web a YouTube postačujúce. Takže vybavenie tohto Android tabletu a jeho kamery je na slušnej priemernej úrovni a je skvele použiteľné na výukových hodinách, hlavne v teréne, pri návšteve pamiatkách a iných atrakcií. To by bolo z tejto tretej lekcii všetko. Ďakujem za pozornosť.